Počet trestných bodov 4. V tejto chvíli nám štartuje domáca dvojica Lucia Tarabová na koni Ronceval B, jazdiaca za tunajší klub, miestny klub Košice UVL Slavia. Pravidlá Slovenskej jazdeckej federácie hovoria, že skok typu vodná priekopa si vyžaduje prítomnosť jedného extra člena zboru rozhodcov, ktorý stráži z blízkej vzdialenosti, sleduje, či nenastal kontakt s vodou alebo s obrubou prekážky. Týka sa to samozrejme jazdcov, ktorí si zvolia prechod práve tohto typu prekážky. Za nás.